úplne dobrý. Mám okuliare žlté. Hej, to je fakt super. Dobre. Žlté sú super. Hej. Viem, a ja to mám na tých. No poďme. Ideš prvý, poď. No Nech ťa mám na kamere. určite idem prvý. Poď. Tak počkaj, nechám ešte tieto, nech zíde. Boha, ja už natáčam. To nevadí, to zostriháš. Tak poď aspoň tam ku tomu stromu. Hej, aby sme zistili, že vlastne nezáleží. Počkaj, ja si toto povolím všetko. Dobre, môžeme. Poď. Že to ťa až tak šmyká? Aha, ale aj mne to šmyká. Poď. No je to len také udúpané. Poď. A čo? To drží. No, tu to už asi nebude držať. No, kurienky. Ja by som to skôr pustil, že takto. Hej. No ja tým DHF-kam potom neviem. Tady určite nie, možno tady. Aha. Chceli tam to zvaťať, tak tam to už v živote. To už sa tak radšej ponechal. To jak pôjde. Pre Boha. Tam máš strom? Aha. A trošku to berie. No, asi verí ti. Stoj. Takto choď sem. Tam ako to je vychodené. Poď. No to asi nie. Poď. Si vybral za stopu. Super. Hej. No to by sme práve že mohli. No ne. Nie. A tá ďalšia, tuto by sme mohli. No tak Tu sme ešte neboli. No tak poď prvý. Skoro nevydalo. Aha, taký prepadík.
Jaj. Plášť minus.